Ali Eza, veľký talent šachový, veľké očakávania od neho, ale na druhej strane je tu Gukesh z Indie, ktorý naozaj posledný rok, dva ukázal, že patrí do tej úplne top svetovej špičky. Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri partii z Norway Chess 2023. Práve partia Ali Eza Gukesh, kde sú to takí dvaja veľmi silní šachisti, ktorí patria už do tej top svetovej desiny, alebo dokonca by som povedal už aj peťky. No a Gukesh práve túto partiu vyhral napriek tomu, že Ali Eza mal biele figury. Poďme si to pozrieť, pretože hrala sa talianská hra, čo je moja obľúbená. A zaujímavé je, že vlastne ten Ali Eza teda hra je takú, takéto pokladné pokračovanie práve z D3, čo vyzerá až tak, že málo ambiciózne by som to nazval, veľmi slušne. Rošáda D6, je to v podstate taká symetrická pozícia, C3 hneď s plánom teda zautočiť do centra na D4, H6, aby blokoval strelca vlastne na G5 a nejakú takúto väzbu. Jazdec na D2, on dovoluje teda strelca dať na G4, s tým, že ale vlastne tí jazdci sú pokrytí a on môže s tou dámou napríklad niekedy výjsť práve na B3 a zautočiť na F7. Prišlo A5, väža na E1, malá rošáda, jazdec na F1. Takže prechádza ako keby k takému druhému plánu, čo tiež veľmi často tu býva. Je to taký prevod jazdca či už na G3 a potom prípadne na F5, alebo prípadne aj na E3, odkiaľ môže vlastne vyháňať toho jazdca strelca z G4, alebo teda skočiť aj na pole D5. Išlo A4. Strelec na B5. Snaží sa vlastne toho jazdca odtiaľto dostať, možno niekedy ako keby vymeniť. Ten strelec je tu na tom C4, ja osobne ho mám veľmi a tohto bielopolného v tých talianských štruktúrach. On je teraz trošku tu taký zaseknutý práve vďaka tomu Gukešovmu A4, pretože veľmi častý motív, ktorý je taký aj akože sa prelína aj z nejakých španielských, je, že strelec na B3, strelec na C2 a vlastne previesť toho strelca na diagonálu B1, H7, no a pokiaľ ten strelec stojí na C2, tak niekedy môže prísť dáma D3 a keď sa otvorí tá diagonála, tak vlastne na H7 môžeme dávať nejaké maty. Lenže práve vďaka tomu A4 ten strelec sa nedokáže vlastne už premiesniť cesto B3, takže možno špekuluje ako keby ho vymeniť za toho jazdca na C6, ktorý vlastne ohrozuje alebo drží pole D4 a tam sa bude snažiť biely získať ako keby iniciatívu v centre. Prišlo A3, B4 napadol strelca, no, určite teda nie vymieňať, lebo to by si rozbil aj tých pešiakov a k ničomu by to neviedlo. Takže B4, strelec na B6, strelec na C4, teraz to vlastne ten Ali Eza akože pekne vymyslel, že tým, že sa ten pešiak posunul dopredu, už teda nebere pole B3, tak vlastne zacúval naspäť, zacúval opäť na tú diagonálu a opäť tu má ako keby ten motív prípadneho sa vrátenia toho strelca, takže zachoval si tú silnú figuru, lebo teraz vlastne ten jazdec na C6, on stále nemôže skočiť na D4, tu je pešiak, nemôže ísť ani na A5, takže v podstate ten jazdec nemá ako keby toľko možností, kdežto ten strelec je pomerne silný práve na tejto diagonále. Jazdec na E7, hneď sa ho snaží teda nejakým spôsobom zaktivizovať, lebo je to figura, ktorá v podstate nemá zatiaľ dobré umiestnenie, jazdec G3, jazdec G6, takže takýto prevod jazdcov. H3, už teda nechce dopustiť toho strelca na G4, lebo vlastne ten jazdec už nestojí na D2, odkiaľ bránil toho jazdca na F3. A tá väzba by bola pomerne nepríjemná. C6, strelec na B3, D5, takže ten čierny takisto otvára centrum práve cez to D5. Výmena. No a prichádza strelec na D2, vysel vlastne pešiak na C3, takže zatiaľ ako keby nebudem sa hýbať tými pešiakmi dopredu, nechám tú situáciu ako keby nie že vyhniť, ale chcem ešte teda zaktivizovať svoje figury, možno zaktivizovať väžu niekde na C1, až potom rozpohybovať tých pešiakov, lebo predsa len ťahy pešiakmi sú už svojím spôsobom záväzné, takže predtým, než sa s nimi rozbehnem, tak chcem mať ako keby figury na čo najlepších miestach. Strelec na E6, jazdec na H5, strelec na C7, dáva tiež vlastne strelca na túto diagonálu B8, H2 s prípadnými nejakými možno aj takými zajačími úmyslami podobného typu ako ten biely vlastne na tejto druhej diagonále.
Prichádza D4, už teda sa snaží vyjasniť tú situáciu v centre. AXD4, jazdecké a D4. No a je napadnutý vlastne strelec na E6. Nielen jazdcom, ale aj vežou. To znamená, on to pokryl vlastne takýmto spôsobom tou dámou a zároveň si obi tú batériu, o ktorej sme hovorili. Teraz inak rozdí dosť nepríjemný šach práve na tom H2. To znamená, že ten biely sa pre istotu sťahuje so strelcom na G3, aby teda proste nedovolil tej dáme behnúť na H2. To by teda určite Aliezu veľmi, veľmi mrzelo. Veža na D8. Všimnite si, že aj ten čierny vlastne sa snaží zapojiť všetky figúry do útoku. Tá veža ešte patrí jednoducho na ten D-čkový stĺpec. Stále ešte biely tu má dámu. No a sú tu plus aj ďalšie figúry, ktoré môžu byť terčom útoku vlastne po odskoku toho jazdca na D5. Jazdec na E6. FX E6, trošku také, akože no, samozrejme musel to zobrať tým F-kom, ale OK, ten Gukeš s tým jednoducho počítal. Ten pešiek je tu izolovaný, je tu taký akože sám, dokonca je aj pod palbou. Otázka je, či ho považovať za slabinu alebo nie, lebo na druhú stranu sa tomu čiernemu otvára práve F-kový stĺpec a možný útok práve na F2, no a ten čierny má vlastne jednak drží túto diagonálu, ale vie sa vlastne premiesniť aj na druhú diagonálu a tá odtiaľ to zaútočí na toho pešiaka na F2 a teda má za toho, za tú slabinu pešiakovú, keď to tak poviem, má teda veľmi dobrú protihru. Dáma na G4, jazdec na E5, ohrozil dámu, musí uhnúť, dáma na E2 a jazdec BE pešiaka na B4. Veľmi pekný ako keby taktický motív, pretože to je to, čo sme hovorili, že tá väža na D8 s tou dámou teraz robia vlastne batériu a on síce vyzerá, že obetoval ako keby jazdca, ale vlastne tieto dve figurky ohrozili toho strelca. To znamená, ak by sme toho jazdca teraz jednoducho vyhodili, tak ide dáma na B2, dáma na D2. No a tá partia je veľmi, veľmi vyrovnaná. On si samozrejme vie ešte dobrať takto s tempom pešiaka na E6, kráľ vstupí na H8. Môžu sa títo vymeniť. A je to plus minus také, že v rovine, ale predsa len tá pozícia toho čierneho sa mi páči. Má pešiakovú prevahu na dámskom krídle a navyše má aj tú väžu na tej druhej rade, čo je určite do koncovky taký veľmi príjemný faktor. Na druhú stranu treba povedať, že sú na šachovnici rôznofarební strelci, čo môže napovedať, že je to taký ako keby emizový faktor, ale hovorím, toto by som radšej hral čiernymi. Jazdec na B4, ale tu ten Alireza teda zahral veľmi, veľmi taký, že brilliant move, veľmi pekný strelec na G5. Vlastne odchádza z toho napadnutia na D2, ohrozuje väžu a zároveň teda je ohrozený aj ten jazdec. Takže on to vyjadzuje na XG5, zobral na B4 a čo sa podarilo tomu Aliezovi je to, že vlastne takzvane spotvoril tých kráľovských pešiakov pred tým čiernym kráľom, teda správa takého izolovaného dvojpešiaka, čo je samozrejme slabina do koncovky. On zahral G6, veža na D1, dáma zobrala pešiaka na B4. No a teraz v podstate ten Alireza ako keby trošku tak ako keby chybuje, ale je to ľudské hľadisko, pretože zobrať na E6 pešiaka ešte navyše aj so šachom je veľmi, veľmi prirodzené. Inak tu už tá pozícia je taká, by som povedal, že hraničná, pretože ten čierny má jednoducho troch pešiakov proti jednému, navyše ten pešiak na A2 je zablokovaný, aj keď teraz je akože kryty tým bielopolným strelcom, takže je relatívne safe, ale jednoducho, keď sa tí pešiaci rozbehnú dopredu, tak toto bude veľmi, veľmi nepríjemná pozícia pre toho čierneho. No ale prečo strelec na E6 je takou ako keby chybou? No lebo král síce ustúpil, ale úplne ten Alireza to nevychytal. On teda zahral veža na B1, jeho plán bol, že musí ustúpiť s dámou a potom dobere pešiaka na B7, čo sa aj stalo. Lenže ten čierny práve on má oveľa lepšie skoordinované figúry. A pozrieme sa na to, že ako ich má skoordinované. Veža s dámou vlastne útočie práve na to pole F2. Zároveň strelec s dámou, nechám ich tiež modrých, po tej diagonále útočia na to H2. No a jazdec je vlastne pripravený na rôzne typy odskokov a plus ešte veža vlastne drží celý D-čkový stĺpec a môže ísť aj na D2.
napadnú niekedy dám. To znamená, tá súhra čiernych figúr je obrovská a to je práve tá výhoda toho čierneho, kdežto ten biely v podstate je taký ako keby neskoordinovaný. Má síce väžu na 7. rade, má síce strelca na E6, má síce stĺpec na... má síce Ečkový stĺpec, ale nevie ako keby sa do ničoho v úvodzovkách pichnúť. Prišlo jazdec na D3, teraz je napadnutá väža, no a väža na D1. No a toto je už asi taký posledný klinček do rakvy, pretože ten jazdec okrem toho, že na D3, ja to dám naspäť, napadol väžu, tak útočí práve aj na to pole F2 a bolo asi nevyhnutné s to väžou jednoducho sklopiť uši a zacúvať na F1 a snažiť sa ako keby čo najviac vlastne pokryť ten bod. To sa teda Aliezovi nepodarilo, on išiel väžou na D1 a teraz prichádza akože fantastický moment partie, čo podľa mňa on aj prehliadol, lebo toto je ťažký ťah, ale o to viac to svedčí o tom Gukešovi, aký je silný. Jazdec na C1, akože brutalita, pretože je napadnutá dáma, ak dáma odíde, tak vlastne hneď je útok na F2 a takisto je aj napadnutá väža. Proste strašne veľa vecí, ja ich označím červeno, strašne veľa vecí tomu bielemu visí a tá pozícia sa po jazdec na C1 vlastne úplne rozpadá. No není tu nič lepšie, iba zobrať to jednoducho väžou. On to zobral dámou, dáva šach, král H2, väža D2, teraz vlastne dostávame, všetko ide s tempom a tie čierne figúry sa dostávajú do toho bieleho tábora úplne, že jak nôž do masla, doslova dáma na E4, no tak musí niekde uhnúť a teraz ani nebráni toho strelca, ale proste hneď bere pešiaka na F2, proste úplne brutalita, tie väže vlastne útočia na G2, nemá to jak veľmi dobre pokryť, tak ešte zobral teda väžou na C7, väža na G2, bol by to mat, keby to nebola dáma, takže musí to brať väža na G2, král G2. No a teraz to vyzerá, že ešte tá partia je hrateľná, lebo je to povedzme v úvodzovkách, že dáma proti väži a dvom figurám, čo je dáma, keď počítame 9 a väža a dve figury je koľko 11, takže akože teoreticky hrateľné, ale tým, že tie figury sú úplne ako keby vôbec nie sú také, že konektnuté a sú rozhodené kadetade po šachovnici, tak v podstate ten čierny v podstate hneď získava nejakú figuru. Práve po šachu dáma na D2 sa ten aj biely vzdal, lebo ak by ako keby čokoľvek spravil, ja neviem, ústupil kráľom na H1, tak môžeme dať šach na E1 a vezmeme vlastne hneď jednu z figur, ak by s tým kráľom ustúpil, ja neviem, na F1, tak ide dáma na F4, zase takýto ako keby dvojude, vezmeme väžu, keď pôjde, ja neviem, na F3, tak opäť ide to dáma na F4, vezmeme väžu, dávame šach, jednoducho kamkoľvek ustúpi ten kráľ alebo na G1, tak ide kľudne asi aj dáma na E3 šach, teraz sme napadli aj toho jazdca, aj toho strelca, proste ten biel je úplne ako keby hotový a čierny si dobre jednu figuru a ešte stále by sa dalo baviť o tom, že je to nejakým spôsobom hrateľné, ale jednoducho tie figury sú stále tak ako keby diskonektnuté a plus ten král je vlastne tu tak odhalený, že ja si vezmem teda jednu figuru, on ustúpi, vezmem dáma na E6, ale v podstate teraz tomu bielemu hrozia proste ďalšie šachy, hej, že ja neviem, poviem